Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri tomto videu. Toto je dnešné video, je informačné, pretože ľudia, môj kanál Guap Boy, ktorý už sa volá My Head is Your Head, lebo som ho premenoval, už zaktívnil, keďže on sa kedysi volal úplne, že Sponge Alex, potom ešte predtým sa volal, ešte pred Sponge Alex sa volal Keitanu Reels ten kanál, to bolo úplne prvé začiatky, no ale... A ešte pred už sa volá Zbabelé ovce SRO. Alebo tak, hej, proste jednoducho tak a je to strašne veľká história kanálu. Mám tam nazbieraných, originálov bolo nazbieraných 21 odoberateľov po ukončení. Traja sa už pridali po zaktívnení kanála, takže ľudia, nezabudnite tam chodiť na môj kanál, na My Head is Your Head, dáme odkaz vo videu. Moje videá nie sú až také slávne, ale edity áno, čiže aj v editoch bude spomínaný ten My Head is Your Head kanál 2, možno, že nazvem ten kanál, že My Head is Your Head 2. No to ešte neviem, to sa rozhodnem. Môžete aj vy zahlasovať v komentároch, aj keď vy komentáre nepíšete. No ale to nevadí. Hlavné je to, že my teraz s Alexom budeme natáčať na tento kanál, ktorý máme moja hlavka a aj tvoja hlavka, ale na ten budeme natáčať len nejaké zostrihy, nejaké z Robloxu. Možno niečo anglické by sme mohli teoreticky natočiť, nie? Na ten druhý kanál. Čo myslíš, Alex? Yes, bro. Yes, bro. Ako ono by sa teoreticky dalo, no. Ja som v angličtine taký, no ako teoreticky viem hovoriť, ale asi by ste počuli ma koktať pri angličtine, lebo taktoré veci ešte im nerozumiem. Angličtina má veľa časov, čiže ja sa musím ešte učiť a preto je to také ťažšie, no. Ale Alex vie dobre po anglicky, ale ja by som akože teoreticky tiež vedel, no tak uvidíme. Však budúcnosť ukáže. Hlavne choďte na ten kanál však, že Alex? Yes, sir. A keď nepôjdete, tak vás vo spánku nasprejujem. Hej, presne tak, lebo reálne ma takedy hneva to, jak proste ľudia neprídu ani na tie na tie veľkolepé objavy, čo sa stalo. Mali by ste prísť, pretože reálne to môže aj pre vás znamenať to, že budete súčasťou jednej veľkej veci a to je to, že konečne sa moja hlavka a aj tvoja hlavka ako Guap Boy, ale už premenovaný na moja hlavka a aj tvoja hlavka vracia. Takže na scénu sa vracia a nikdy sa už neodvráti. Všakže, Alex? No? Bude vás strašiť moja hlavka aj vo vašich snoch. Dobre, tak asi ahoj, neviem, či chcete niečo povedať. Už len toľko, že kľudne môžete chodiť na nejaké tie moje príspevky, budem dávať ešte nejaké memes, samozrejme slušnejšie, pretože na My Head is Your Head som dal dneska jeden memes, za ktorými skoro to banli, takže ja potrebujem len teraz od vás, že by ste mi dávali rády na nejaké memes, ale nech sú hlavne v slušnom význame, nech nie sú úplne uražlivé, lebo YouTube poslednú dobu hrabe a zabanovali aj dangle sa. Takže čus. Čus, kamo, ja ti teraz mám